Budova spoločenského významu s amfiteátrom. Pôvodne táto budova patrila Ostrihomskej kapitule a obec ju od nej odkúpila na zriadenie základnej školy. Neskôr, po postavení novej budovy základnej školy v roku 1971, sa sem presťahovala materská škola. Napokon z nej obec vytvorila budovu spoločenského významu a tomuto účelu slúži dodnes. Budova je obklopená rozsiahlym nádvorím, čo ponúka možnosť využiť ho na rozličné aktivity a spoločenské podujatia. Z týchto dôvodov tu obec vybudovala kryté vyvýšené veľkoplošné pódium, prírodné javisko. Na nádvorí sa konajú každoročne stretnutia rodákov, hodové slávnosti či rôzne súťažné podujatia. Spoločenský dom ponúka možnosti pre rodinné stretnutia, životné jubileá, oslavy, schôdze. Je v ňom aj kuchyňa vybavená kompletným zariadením a riadom pre 40 osôb. V bývalom byte riaditeľa školy je zriadené obecné múzeum.